Pre mňa nie je až také dôležité, že žijem v úloží, ale dôležité je pre mňa byť čo najbližšie tomu zbytku prírody, čo tu zostal na Slovensku. Takže toto je dôležité pre mňa, byť čím ďalej od mesta. Ale v akej dedinke, čím malebnejšia, tým lepšie. U mňa to je pomerne jednoduché. A zase budem citovať Daniela Pastyrčáka, keď sme spolu žili, ja som veľmi túžil, ja neviem, žiť tak ako František Svätý z Asízy. A čo sa mi teda vonkoncom nepodarilo. A chcel som byť smetiarom ešte za socializmu. A Dáno Pastyrčák mi povedal, ty môžeš byť smetiarom kľudne. A môžeš zbierať tie smetné bedne a môžeš byť smetiarom celý život. Aj tak zostaneš básnikom. Mňa písanie a čítanie robí šťastným. Naozaj, keď akoby celý môj deň smeroval k čítaniu a celá noc zase ráno k písaniu. Takže to sú moje dve najšťastnejšie činnosti v živote a viem si svoj život predstaviť bez možno všetkého, čo je silné slovo, všetkých rozkoší, ale že by ma večer nečakala kniha v posteli, to si neviem predstaviť. Prečo si neurobíš pekný deň? Prečo stále myslíš na cestu do mesta? Na holenie, na všetko, čo v meste nakúpiš. Čajové sviečky, servítky, Lipton Yellow Label Tea. Nemyslí na nič. Nič nepotrebuješ. Všetko, čo potrebuješ, je pekný deň. Knižná dielňa Timotej, vlastne, ktorá sa odvíjala z Tichej vody, z časopisu, bola takým snom práve o zlúčení tých všetkých umení. Ja som sníval o knihách, ktoré budú ručne sádzané a že ten papier budem robiť sám ručne a tak ďalej. Nakoniec sa to prehúplo do takej masovej výroby. A čo je v poriadku, hej. Ale ten môj sen sa neuskutočnil. Pri tom, čo ja verím, alebo vyznávam, alebo chcel by som veriť, táto forma vydávania, ku ktorej som sa teraz vrátil, kedy vydávam, alebo som editorom, pre radosť a nie pre peniaze, to sa mi zdá také najslušnejšie, aj najmilšie, aj také najzdravšie. Radi by sme vydávali, hovorím, v množnom čísle, pretože samozrejme je to tímová robota. Radi by sme vydávali 10 alebo 12, to sa rozbieha, čiže ešte neviem presne, či 10 alebo 12 zošitov, teda buď toľko, koľko má školský rok, alebo kalendárny rok. Jeden zošit mesačne, čo sa mi zdá taký optimálny interval pre tieto zošity. A vlastne tých 10 prvých je už viac menej jasných, 5 z nich alebo 6 vlastne už je aj vytlačených. A celé sa to spustilo mojou zbierkou novou M. A vo februári vyšiel Rudo Jurolek. A veľmi pekná zbierka Život je možný. V marci by to mal byť Billie Childish, veľmi známy britský undergroundový básnik a hudobník. Tá knižočka sa bude volať Do neba povedala. Potom úžasný básnik, americký časník, po ňom by mali z Jehuda Michaj,
Skutočne myslím si, že som nečítal krajšie básne o láske ako od tohto izraelského básnika. Nakoniec debutant v júni, Radovan, Sidor, prvá kniha. Je naozaj ťažké vybrať 18 výborných básní od jedného autora. Nie je to také jednoduché, pretože keď tomu autorovi zasvieti povedzme z nejakých vybraných básní, z nejakých 300-400 zasvieti 7 a častokrát je problém vybrať tých ďalších 11, ktoré by boli tak dobré, tak hviezdné, ako tých 7. Hej. Usmej sa. Lúče prúdia ako povrásky, šteklia na tvári. Usmievam sa od ucha k uchu. Ver mi, nie je to nič zložité. Deka, nožnice alebo klinec, kartónová krabica. Zbierka M, to je jediná kniha, ktorá nevznikla naozaj z... Predsa len človek sa rozhoduje, že ide písať ráno. Či z toho niečo bude, či nie, tak to nevie. Ale táto zbierka naozaj vznikla z možno mojej takej poslednej jesenej lásky, nejakého vytrženia s tak mladým dievčaťom, že je to pomaly trestné. A ona naozaj sa vyrinula behom týždňa zo mňa celá. A som veľmi rád, že som napísal aspoň jeden cyklus básni, jednu zbieročku o láske, lebo mi to bolo vždy vytýkané, ako keby som bol nejaký studený pajac, že proste vždy len o láske k nejakým anielom a nie k dievčaťu. No tak písali mi blížne, že sú veľmi spokojné mnohé. Konečne aj takýto výstup z kosti a z krve.